Vyrovnávanie nábytku na zle prístupných miestach vie byť dosť náročné. Už o chvíľu uvidíte, ako to vyzerá v praxi a o koľko dokáže systém Axilo celú prácu zjednodušiť. Julián, poďme ukázať ten rozdiel. Systém Axilo umožňuje pohodlné a presné vyrovnávanie nábytku aj tam, kam sa bežne len ťažko dostanete. Posúďte sami a posunte svoj pracovný komfort na novú úroveň.